Máme otvorený nový dokument a ideme vytvárať obrázok ostrov našej dovolenky. Takže začneme asi od pozadia. Zvolíme si nástroj štvorček a vytvoríme si štvorček určitej farby. Zvolíme si farbu, takže otvoríme si možnosť editovania. Skontrolujeme si, či máme nastavený nejaký obrys. Ak máme, tak si ho môžeme vypnúť. A v rámci výplne si zvolíme výplň nejakého prechodu. Zatiaľ to bude prechod lineárny. No, aby sme ten lineárny prechod nejak upravili, tak si určíme, že odkiaľ kam má smerovať tento prechod pomocou týchto bodíkov. Ak chceme zmeniť farbu, môžeme si ju určiť, takže kliknutím do daného bodu, braním tej farby, danej farby z kruhu, z farebníka. Takže kliknem si sem, vyberem si farbu nejakú teplejšiu, troška svetlejšiu. Ako vidíte, alfu máme veľmi stiahnutú na 0. Ak chcem, môžem ju zvýšiť, ale môžem ju nechať aj takú svetlúčku. Takže tu opacity, tú priehľadnosť. Záleží od toho, čo chcem, aký podklad chcem. Môže sa stať, že v rámci tohto podkladu potrebujete pridať ešte nejaký prechod. V tom prípade si zvolíme nástroj na nastavenie prechodov, to je tento tu dole, pod tou plechovkou. A keď sa pozriete na nastavenia, vidíte tu pekne, že teda aký máme ten prechod, vidíme to aj to, že zatiaľ máme nejaké takéto farby. A vieme si v rámci toho zadného nastavenia, to je malé plusko, to je malé minusko, vieme si pridať ďalšiu farbu. To znamená, ak sa sem kliknem a kliknem sa na tú cestu, na tú šnúrku, pridá sa mi ďalší bod. A tomuto ďalšiemu bodu viem priradiť nejakú ďalšiu farbu. Ak by som potrebovala ďalší prechod, zase zvolím si nástroj prechodov, zvolím si pridanie bodu, dokonca mi to automaticky pridáva po nejakej časti, ktorá tu je nastavená, po nejakej vzdialenosti. Takže zase ten bod je aktívny, je tmavomodrý, môžem si zvoliť nejakú inú farbu, ktorú tam potrebujem. Ja neodporúčam pridávať príliš veľa tých prechodov, aby to nepôsobilo veľmi tak cukríkovo. Ak ten bod chcem odobrať, tak si kliknem na mínus, tým pádom ten bod je inde. Ak by som tieto body chcela presúvať, je to veľmi jednoduché. Posunom na tej šnúrke si tie body posúvať viem. Poďme ďalej. Takže nakoľko chceme vytvoriť nejaký ostrov, potrebujeme vytvoriť nejaký polkruh. Takže zvolíme si zase nástroj kruh. Ak chceme polkruh, už viete dobre, čo robíme. Zvolíme si nástroj, ktorým vieme ten polkruh upraviť. OK, takže máme spodok. Ďalej, možno na ten spodok potrebujeme dať ďalší ostrovček v rámci toho mora. Takže ja by som navrhla použiť teraz pomoc duplikovať, Ctrl D. Ešte raz, Ctrl D. Máme dva tvary. Jeden z týchto tvarov otočiť dole hlavou, zmeníme farbu, aby sme videli, čo sa deje. Či si ho môžeme troška poupravovať, aby boli presnejšie položené na seba. Dá sa to aj cez nástroj rozloženie, takže prišla som si do nástroja rozloženie a potrebujem tieto dve polovičky položiť presne k sebe. Túto časť môžem teraz aj zavrieť, to rozloženie, a potrebujem vyrezať. Takže cesta, a čo potrebujem urobiť je intersekcia. Takže len tento kus budem potrebovať. Farbu si viem nastaviť a viem to premiestniť na to miesto, kde som to plánovala. Ak by som ešte raz duplikovala tento tvar, zmenila jeho farebnosť možno na nejakú troška inú. OK, čo nám chýba ďalej? Možno by bolo vytvoriť nejakú tú rybičku. Takže, aby som si pomohla a nemusela vytvárať nové tvary, šlohnem si tento ostrovček, takže Ctrl D. To bude telo mojej rybičky, ale chýba mi nejaký chvostík. Chvostík viem dorobiť či už ako trojuholníček, alebo pomocou nástroja pero, to je tento nástroj, taký zvláštny. A tento nástroj pero nám vytvára kotevné body a cesty. Takže pozrime sa, ako funguje. Funguje veľmi jednoducho. Takže ak si kliknem, vytvorím kotevný bod,
A medzi ďalším kotevným bodom sa mi automaticky ťahá určitá cesta. A keď kliknem, vytvorím ďalší kotevný bod, medzi ktorými sa natiahla táto cesta. To znamená, že len posunom a kliknutím, pridávaním týchto bodov kotevných, viem vytvoriť určitú cestu. Ak sa to pozrieme, vidíte, že tu máme kotevné body a medzi nimi sa nám vytvorila cestička. S týmto tvarom viem ďalej pracovať, to znamená, viem ho vyplniť, viem zrušiť ťah, ak potrebujem, viem ho zmenšiť, prispôsobiť tomu, čo chcem, viem tam pridať teličko tej našej rybičky, zmeniť troška tú rybku, spojiť tieto dve veci cez cesty, takže spájanie. Takže rybku máme vytvorenú. Ak by som potrebovala rybiek viac, stačí mi ju označiť a zvoliť si nástroj spray. Nástroj spray bude sprejovať ten daný objekt, ktorý som si označila, ale predtým sa treba presvedčiť, ako bude tento nástroj fungovať. Takže máme možnosť, že tento nástroj bude sprejovať jednotlivé objekty samostatne po jednom, alebo ich môže vykrojiť jeden z druhého, alebo ich môže spájať. Viem si nastaviť šírku daného spreja, viem si nastaviť počet, koľko tých objektov bude ten sprej. Viem si nastaviť rotáciu. Ak mám rotáciu na 0, tak zostanú tie rybky tak, ako sú teraz. Ak by som troška povolala s tou rotáciou, tak tie rybky sa troška jemne budú otáčať. Scale je veľkosť, to znamená, že aké budú rôzne veľkosti tých rybiek. Zase, ak to máme na 0, tak tá veľkosť sa meniť nebude. Ak sa s tým troška pohneme, tak tie veľkosti sa zmenia. A rozsypanie scatter znamená, že nakoľko budú tieto rybičky rozsypané od seba. Takže skúsme to. Ako vidíte, jemne sa tie rybky menia, posúvajú. Ak myslím, že mi tieto rybky stačili, viem si ich všetky označiť, viem si ich zmenšiť a presunúť na to miesto, kde ich potrebujem mať. Nakoľko sú tieto rybky sprejované po jednom, samozrejme viem s nimi hýbať, viem ich posúvať. Ak je treba, viem zmeniť ich priehľadnosť alebo ich farbu. Dobre, poďme ďalej. Skúsme si teraz vytvoriť nejaké tie hory. Zase použijeme nástroj pero, takže veľmi jednoducho. Ak potrebujeme, vieme tieto hory duplikovať. Ďalšia vec, ktorú môžeme vytvoriť, je napríklad vytvoriť si nejaké to slniečko. Takže zvolím si farbu, zvolím si nástroj kruh a vytvorím kruh. Ale možno nechcem, aby to slniečko bolo také ostro ohraničené. Takže v rámci farieb, okrem priehľadnosti, je možné si nastaviť aj určitú rozmazanosť, po anglicky blur. Takže ak sa jemne pohnem s tým nástrojom blur, tie okraje, dané okraje, ktoré som doteraz mala veľmi ostré, sa mi troška zjemnia. Vytvorí sa taký prechod. Dobre, skúsme si pridať niečo ďalšie. Takže zvolím si zase nástroj pero, ale teraz by som chcela vytvoriť niečo také troška vlnitejšie, niečo také zaujímavšie, aby sme tu mali nejakú zem. To znamená, v tomto prípade, ak teda nechcem vytvárať tvary hranaté, ako je napríklad korunka, ale chcem vytvoriť niečo oblé, môžem to urobiť viacerými spôsobmi. Jeden zo spôsobov je vytvoriť danú vec hranato. To znamená, že potrebujem nejaké kopce. Najprv ich vytvorím hranato, uzavriem to. Môžem si hneď aj nastaviť farebnosť. A potom, čo si zvolím nástroj na úpravu bodov, vidím, že tieto kopce sú vytvorené z 5 bodov. Ak ja sa do daného bodu kliknem, viem si ten bod posunúť, presunúť, vysunúť tam, kde ho chcem mať, po kliknutí do ňoho, ale okrem toho, že sa do ňoho viem kliknúť, viem si ten bod aj zaobliť pomocou týchto pomocných nástrojov, ktoré tu mám hore. Budem mať kotevný bod, ale okolo budem mať oblinku, takže skúsme a naozaj zaobil sa nám ten kopček s tým, že sa nám tu na bokoch vytvorili také malé magnetky, ktoré keď ja potiahnem, priťahujú k sebe ten daný tvar. Takže pozrieme sa ešte raz.
Zvolím si daný bod, vytvorím si magnetky alebo teda rúčky a pomocou týchto rúčiek a pomocou aj presunu samotného bodu viem tvarovať tú cestičku. Je možné ale, keď si všimnete, tu sa nám pohybujú tie rúčky spolu, ale je možné, že niekedy chcete použiť len jednu z týchto rúčiek. Takže ak sa zase klikneme do daného bodu a zvolíme si teraz tento prvý z úprav ciest daného bodu, troška sa nám zmení ten výzor toho kočerného bodu a teraz budeme vedieť pracovať len s jednou ručkou, s jednou magnetkou. Ak napríklad jeden z týchto bodov nepotrebujeme, po kliknutí do ňoho ho vieme odobrať. Ak sa pozriete, máme tu pekný kočerný bod s malým mínus, takže ak to mínus kliknem, tak som si ten daný bod zobrala. Dajme tomu, že by sme chceli pridať ďalšie kopčeky, chceli by sme pridať sem nejaké body, tak si kliknem na pridávanie bodu a na samotnej ceste dvojklikom viem pridať ďalší bod. Tento bod samozrejme viem upravovať ďalej podľa toho, ako to potrebujem. Takže kopčeky by sme mali. A možno pridáme nejaké tie stromy. Takže poďme na to. Korunu vieme vytvoriť veľmi jednoducho. Vieme si vytvoriť Ak sa teraz týmto stromom chcem pohybovať spoločne, označím si ho a v rámci objektu si môžem zvoliť zgrupnúť, Ctrl+G. Ak sa rozhodnem, že potrebujem nejaké veci zrkadliť, je to tiež veľmi jednoduché, označím si všetko, čo by som chcela mať v zrkadlení. Môžem si to zoskupiť, alebo Ctrl+G, môžem si to zduplikovať, Ctrl+D, mám zduplikované, môžem to preklopiť. No, aby to bolo troška zaujímavšie, aby to nebolo také ostré, zmeniť jeho príhľadnosť. Samozrejme, prácu si treba potom uložiť. Ďakujem vám za pozornosť a prajem príjemné experimentovanie.